Krásne dobré ránko, tak som sa konečne dostala k editovaniu môjho videa 6. deň pôstu, ktorý sa konal 13.5. 6. deň bol na 13.5.2024 a teraz je už júl, takže som nejakú dobu od toho pôstu, ale ten 6. deň si pamätám, preto som chcela k tomu natočiť úvod. 6. deň pôstu bol skvelý, prekvapil ma. Ešte som ho nikdy nezažila, vždycky som mala len 5 dní pôstu, takže veľmi ma prekvapil tým, ako mi bolo dobré, ale hlavne ako mi bolo vnútorne dobré. Moja duša sa cítila neuveriteľne dobre a v ten deň sa mi ako keby aj darilo, bola som vedená. Ja som išla na cestu, kde som šoférovala a proste na jednej križovatke som nemusela stáť. Na každej križovatke som mala priestor, voľno, proste som mohla výjsť. Inokedy, keď tie trasy jazdím, tak sú križovatky, kde musím stáť a sú tam autá, musím čakať a stretávam kolóny. A aj som stretla jednu malú kolónu, bola veľmi krátka, svietilo mi slnko, príroda bola nádherná, cesty boli prázdne. Ako keby som mal ochrannú ruku nad sebou. Neviem, čo s tým dňom bolo, ale bol vynikajúci. Aj pracovné stretnutie ohľadne coachingu išlo veľmi dobré. Moje sedenie na kraniosakrálnu terapiu tiež. Takže som chcela povedať, že 6. deň bol úplne ako keby za odmenu, cítila som sa skvele. Nejaké drobnosti s telom sa diali, ale tie sú zdokumentované vo videu, takže o tom hovoriť teraz nebudem, nech ten úvod nie je dlhý, ale chcem povedať, že 6. deň sa cítil vynikajúco, v podstate nemala som ani takú hmlu na hlave, mala som energiu, vládala som, samozrejme pomalšie, tie svaly už boli unavenejšie, keď som robila ťažšiu prácu alebo niesla Nikolku na rukách, tak som cítila únavu, ale inak to bolo ako úplne super. Takže som len chcela povedať, že 6. deň bol fajn, ostatné je vo videu, viac informácií dole v blogu, čo sa so mnou dialo, produkty, ktoré mi nejak ako pomáhali počas postu alebo života, ktoré spomínam, tak ich konečne dávam aj ako fotku, čo používam a je to aj v popise videa a bude to aj v blogu, aby ste to vedeli nájsť. Takže, lebo to je častá otázka od ľudí okolo mňa, že čo používam alebo čo pre mňa funguje. Nič z toho nie je sponzorované, skôr to dávam preto, aby ste tú informáciu mali. Prajem vám krásny deň a tiež vám prajem, aby ste si užili video a keby ste mali nejaké otázky, píšte ich dole do komentárov alebo do blogu alebo na moje sociálne siete, kde sa viete na mňa nakontaktovať. Všetko som povedala a teraz môžeme ísť na video, ako som zvládla tých mojich 6 dní bez jedla. Dobré ránko, takže dneska idem najdlhší pôst, aký som kedy robila. Mám 135 hodín za sebou, dneska o 16. to bude plných 6 dní a môžem povedať, že dnešná noc bola úplne skvelá, lebo som ju prespala celú a v podstate som sa zobudila, že som sa cítila dobre až na jednu vec a to je, že ráno po zobudení od 4. dňa pôstu ma boli hlava veľmi mierne a je to tu na vrchu. Ale v podstate, jak sa zobudím a postavím a tak to prejde. A nebolí ma vôbec. Takže hlavu som vôbec boleslavý, tento pôst som vôbec nemala, iba teraz takto ráno. A je to veľmi mierne, nie je to ako nič silného, ale je to také zaujímavé. No a včera, jak som mala taký ťažký deň, večer, keď som zaspávala, tak ma bolelo okolo ľavej ladviny a stred chrbta medzi lopatkami. Ale keď som si lahla na ľavý bok, tak tá bolesť v chrbte prestala a v podstate aj tá ladvina som nevidovala. A čo je ešte super, že okolo 3. dňa zmizol všetok môj exém. Nemám ho nejaký veľký, mávala som podstatne väčší exém, než som začala s touto rastlinnou stravou, ale ja osobne viem, že mne lepok úplne nesvedčí a skúsim si oprieť ruku, lebo sila je slabšia. Že lepok mi veľmi nesvedčí, ale čas od času ho mám proste rada chleba, alebo nejakú bagetu, že poruším a keď je také obdobie, že cestujem, tak sa tomu dá menej vyhnúť, tak potom mi to vykvitne trošku tu a na bedrách, ale je to malinko, takže nič veľké a vždycky sa to dá potom vrátiť späť, očistiť a tiež používam na to veľmi dobré jablčný ocot, ten to pomáha aj so svrbením a odíde to a manuka, esenciálny olej. Takže keď cestujem, neviem sa tomu vyhnúť, viem, že vykvitnem po nejakej dobe, ja tomu hovorím
tak používam tieto prostriedky, s tými cestujem a keď dojdem domov, tak sa vždy prečistím a jem bezlepkové veci a ono si to odíde. No lenže do tohto pôstu som vstupovala po viacerých cestách na Slovensko, kde som sa úplne nevedela bezlepkovo stravovať, pretože niektoré veci z obchodu bezlepkové nie sú úplne ideálne. Tak proste jedla som, ako som jedla, chcela som aj pribrať, tak aby som mohla ísť do dlhého pôstu. Takže vlastne to odíde okolo 3. 4. dňa je po probléme. A aj po tom pôste celkom dlho trvá, než keď sa vrátite k zlým návykom, než to vykvitne opäť. Takže to dosť pomáha, je to veľká úľava proti exému, pardon. A čo je prekvapivé, som po sprche a nie je mi vôbec zima. Čož ako včera bolo neuveriteľné, myslela som, že vyťahnem lyžiarsku bundu, tak dnes je to dobré, že som nemusela mať ani ponožky, ale dala som si ich, aby som zbytočne nestratila teplo. Dnešný deň je taký akože aj pracovný, idem na stretnutie, budem tam šoférovať sama, ja budem mať ošetrenie na moju diastázu, ktorá mi ostala po pôrode, a bude sa tejpovať a budú sa vyrovnávať nejaké veci a potom ja mám coaching na stravu s klientkou, takže toto sa preberie všetko a potom cestujem späť domov, je to 1,5 hodiny tam a 1,5 späť, takže 3 hodiny budem na cestách, takže budem sa snažiť dokumentovať, ako sa to dá zvládať, ale tento post sa mi netočí hlava. Jediný prejav, ktorý mám, že nejem, sú slabšie svaly. A s tým sa dá celkom fungovať, keď sedíte v aute. Keď sedím a ležím, tak mám pocit, že mi nič nie je. Keď chodím a musím nejaké veci robiť, tak sú situácie, keď je to zložitejšie, ale sú situácie, no včera, jak ma prešla tá slabosť, tak ja som mala energiu, ako keby som bola normálne najedená. Ja som zvládala všetko, ako prádlo, upratovať, pracovala som, pripravila som si dokumenty. Takže bolo to neuveriteľné, ako super, som za to vďačná a dneska ten dobrý pocit prebieha, dneska sa cítim dobre. Takže sa vidíme v ďalšom videu. Čau, čau! A pekný deň vám prajem. Zdravím, krásny deň prajem. Tak som sa vrátila z pracovného stretnutia a všetko prebiehalo super, mám energiu, jasnú myseľ, veľmi dobre sa mi šoférovalo. 1,5 hodiny som šoférovala tam, 1,5 hodiny späť a celkovo to trvalo nejaké 2,5 hodiny to stretnutie, takže nejak 5 hodín úplne aktívnej práce a fungovania. Mala som jasnú myseľ, veľmi dobre sa mi šoférovalo, skvelú pozornosť, stačí mi iba voda, fungujem perfektne, nie som hladná. Čo mám, že moje oči nejak jasnejšie vidia svetlo a keď ležím, tak počujem tlkot srdca aj v ušiach, to cítim. To je taká vec a ráno po zobudení ma bolela hlava, ale len keď som ležela v posteli, potom keď som sa postavila, tak to bolo dobré. Takže celkovo je to super, fakt som spokojná. Myslím si, že 7. deň dám úplne v pohode, ale nikdy nehovor nikdy. Chýba mi tak 41 minút do toho, aby som mala plných 6 dní, čo je super a teším sa. Zajtra si už budem chystať vývar na prerušenie pôstu zeleninový. O to sa podelím, ako ho robím alebo čo do toho dávam. Takže to sú také postrehy z toho, že sa cítim dobre, fungujem. Áno, sila je slabšia, keď aj zdvíham moju dceru, ktorá má cez 15 kg, tak to cítim. Keď idem po schodoch, hore-dole, tak sa trošku viac zadýcham, ale inak to ako keby zvládam. Takže to prebieha dobre a cítim sa skvele. A hlavne, ako mám taký kľud na duši, je mi naozaj dobre, psychicky je to super. Takže som spokojná a rada a budem dokumentovať ďalej. Tak len som chcela dať vedieť, že všetko prebehlo super. Mala som z toho rešpekt, jak mi včera nebolo dobre, že jak to dneska zvládnem, ale dneska sa cítim, že som vedená a že som chránená a že všetko je tak, ako má byť. Dokonca ma ani nestresovali autá na diaľnici, čo ma zvykne, keď sa veľmi za mňa priblížia a tlačia na mňa, aby som uhla do vedľajšieho pruhu, aj v situáciách, kde není možnosť odbočiť, lebo je tam kamión. A dneska mi to bolo tak nejak jedno. Proste som nebola vystresovaná ničím. Tak krásny deň a vidíme sa v ďalšom videu. Chcela som natočiť záver dnešného dňa, pretože sa nejaké veci udiali, odkedy som točila. A jedna vec je, že teraz po obede
cítim slanú chuť v ústach, na spodku jazyka a na perách, takže vždy, keď si oblížem pery, tak cítim slanú chuť a cítim únavu svalovú, keď sa hýbem. Keď sedím, tak mi je dobré, dokážem pracovať, myslieť, myslia je jasná, šťastná, ale ako náhle sa začnem hýbať, tak som naozaj veľmi slabá, ale neviem, či to môžem pripísať úplne pôstu, pretože dneska som bola na špeciálnej fyzickej terapii, ktorá mi toto robí, aj keď jem, že na 1, 2 až 3 dní som tak jak na húpačke, že vládzem, nevládzem a hoja sa veci v tele a dejú sa rôzne procesy. Takže neviem, jak veľmi to vyčerpanie sa dá pripísať pôstu alebo k tej terapii, ale tak chcela som to zdokumentovať a hlavne tú slanú chuť, lebo to som ešte predtým nezažila, ale je pravda, nikdy predtým som nešla 6 dní a vlastne teraz som začala ten 7, ktorý mi končí zajtra 16:11. Takže som chcela to zdokumentovať, aby to bolo. My sme v podstate, jak som prišla z toho stretnutia, tak som sa hrala s malou, potom sme išli do obchodu a mali sme nejaké admin veci, ktoré sme potrebovali vybaviť aj za klientom, ešte jedným, takže ako všetko som to ako keby zvládla, vyložila nákup a všetko odložila, ale únava je značná ako tá fyzická, takže sa teším už do postele, ale inak sa cítim ako dobre a som strašne rada, že som dala ten 6. deň a teším sa, že dám aj 7. Zajtra nemám stretnutia, takže aj keby ma to nejak prikovalo k posteli, tak to zvládnem, ale zajtra ráno už si budem chystať tú polievku, ktorú budem porušovať pôst a plánujem robiť ráno rodinke tofu praženicu k palacinkám, ktoré budeme robiť. Takže sa celkom teším už k strave a je pravda, že už aj moja váha momentálne už je pod 50 kg, je to na tej mojej postave evidentné a ako som hovorila, pre mňa to nie je moje postave, ja mám rada, keď mám medzi 51 a 53 váhu, to je ma taká ideálna, v tej sa cítim dobre, takže teraz už je tá váha pod to, ako sa cítim dobre, už mám kostnatý zadok, ťažko sa mi leží vo vani, už ma bolí kostrč, takže vlastne toto bolo skôr o vôle a o čiste a o nejakých iných veciach mojich vnútorných. A vlastne to sa mi podarilo a som veľmi rada. Takže krásny večer a dobrú noc. Vidíme sa vo videu zajtra.